Stále hľadáte spôsob, ako čo najjednoduchšie krmiť včely? Poďte si so mnou pozrieť takéto parádne krmidlo v drevenom ráme. Toto krmidlo pasuje aj na uteplené, aj na neuteplené úle. Krmidlo pozostáva z takéhoto dreveného rámu, do ktorého je napevno vložená plastová vanička. Plastová vanička pozostáva z menšieho sektoru a z väčšieho sektoru. Menší sektor slúži napríklad na dávkovanie cukrov medového cesta, väčší sektor priamo na krmenie invertným sirupom alebo cukrovým roztokom. Krmidlo sa takto umiestňuje na vrchný nadstavok vášho úľa. Naň potom napríklad môžete dať vrchnák. Najväčšia výhoda takéhoto krmidla je, keď ho máte takto umiestnené na vrchnom nadstavku, tak tuto nikde nie sú včely. Teda prilievanie invertného krmiva alebo cukrového roztoku je veľmi jednoduché. Určite si myslíte, že potom, čo nalejete do veľkého sektora krmivo, tak sa vám včely budú topiť. Ale vôbec to tak nie je, pretože včely chodia iba po takúto malú čapičku, teda nechodia tam húfne a nebudú sa vám vôbec topiť. A takto vyzerá krmidlo na uteplenom nadstavku. Ak máte dostatočne vysoký vrchnák, tak pekne umiestnite vrchnák aj na uteplený úl s týmto krmidlom. Najširšiu ponuku krmidiel nájdete na našej stránke baraník.sk.